Presne na deň si Žarnovica pripomenula 73. výročie od oslobodenia v druhej svetovej vojne. V druhej svetovej vojne zahynulo milióny mladých ľudí. Napríklad cez Žarnovicu pri oslobodení prešla jedna divízia, to je 11 tisíc mladých ľudí a plávali s kryhami dolu hronom, telo pri tele, pretože kým prešlo oslobodenie z hôr, Lukavica, Prúosne, cez Hron, Nemci most vybombardovali a ruskí ženisti postavili nový most. Až tak sa dostala rumunská armáda do Žarnovice. Trvalo to až mesiac. Strašne veľa obetí tu bolo. A práve na tieto krvavé udalosti si spomenuli prítomní na doobedňajšej akadémii a neskôr pri pamätníku na námestí. Celá spomínková akcia začala rozhlasovou reláciou v mestskom rozhlase, pokračovala položením vencov pri pamätníku padlých hrdinov a skončila už len v úzkom kruhu na miestnom cintoríne pri hrobe vojakov z druhej, ale aj prvej svetovej vojny. My si musíme uvedomiť, staršia generácia nie klás vence. My sme si boli uctiť pamiatky tých, čo boli zabití za Žarnovicu. Tam boli konkrétne mená. Najmladší mal 15 rokov, ktorý zahynul v septembri. Pri prvom vstupe, ako prišli Nemci do Žarnovice, sa išiel pozrieť chlapec Martin Kováčik na ulicu. Bol zvedavý, však to je logické. Odstrelili ho. Takto začala v Žarnovici vlastne invázia fašizmu. Prosím vás, majme rozum a snažme sa s tými našimi susedmi všetkými dobre vychádzať a nedať sa vyprovokovať kvôli nejaké mamone bohatstvu k nejakým nezmyselným činom, pretože viete dobre, že asi niekto, keď sa chce dostať k moci a peniazom a nemá ich, tak urobí všetko preto, aby to dosiahol, využije všetky možnosti. Vážme si našich predkov, čo prežili, a pripomínajme si aj obete tejto vojny nezmyselnej, ktoré boli.